sa dostal k otázkam, ktoré sme dostali cez Slido a v zápätí dostanete vy v publiku možnosť položiť svoje otázky. Ja by som vás chcel pritom poprosiť o krátke predstavenie a vzhľadom na to, že času nie je moc, tak pokiaľ možno krátky komentár alebo rovno položenie konkrétnej otázky. Čo sa týka tých prostriedkov v Envirofonde, tak ja neviem, či pán Klimek na to chce reagovať alebo nechce. Hneď tá najvyššia otázka, či je to otázka na ministerstvo financií alebo ministerstvo životného prostredia? Principiálne je to otázka na ministerstvo životného prostredia, ktorý je sektorový správca tohto fondu. Samozrejme, časť toho fondu sa redistribuje po dohode vlády alebo teda ministrov, ale neviem komentovať z titulu mojej pozície túto otázku. Otázka teda bola, že či v Envirofonde, ktorý v zostatkoch na účte už má takmer miliardu eur a každoročne tam pribúda zhruba 200 miliónov alebo viac ako 200 miliónov eur z aukcií emisných povoleniek, čo s týmito peniazmi bude a ako sa využijú. Nasledujúca otázka, ktorá získala rovnakú popularitu, to je opäť na pána Klimeka, že prečo, pán Klimek, považujete problém ceny silovej energie za krátkodobý? Všetci hráči na trhu s emisnými povolenkami naopak predpokladajú ďalší rast ceny týchto povoleniek a teda aj rast ceny silovej energie. Nie úplne si spomínam, že som to povedal takto. Moje posolstvo, alebo to, čo som chcel povedať, bolo, že silová energia alebo jej rast nie je takým problémom, ako sú problémom tarify, keďže postihuje európske krajiny ako celok alebo všeobecne. Ale ak by som mal ísť trošku ďalej a zahrať sa na energetického prognostika, čo nie som, všeobecne moja drobná ekonomická skúsenosť je taká, že na dlhodobom horizonte ceny tovarov a služieb, trhových tovarov a služieb, korelujú s cenami nákladov plus nejakého zisku. A dokonca aj pri komoditách, ktoré sú vystavené, nazvime to, veľmi netrhovým praktikám, ako je napríklad ropa, kde ten trh je lámaný ropnými kartelmi, tak napriek tým výkyvom od záporných cien až po 110, tak z dlhodobom horizonte tie ceny korelujú s nákladmi, ktoré rastú. Samozrejme, že tie ľahké ložiska sa vyčerpávajú a plus nejaký štandardný alebo vyšší, keďže je to lámaný trh, miera zisku. Všeobecne si myslím, že Európska únia dlhodobo nedostane priemysel do situácie, kde by dlhé roky, ten trh bol nekompetitívny s inými trhmi. A aj súčasné ceny teraz nových zdrojov znižujú alebo klesajú. To znamená, že tá návratnosť alebo ten trhový mechanizmus spôsobí budovanie nových zdrojov, ktoré sú lacnejšie a to bude trošku protipôsobiť v rámci tej celej trhovej ceny. Ale ako hovorím, moja primárna myšlienka bola povedať, že problémom Slovenska nie je až tak absolútna vysoká cena elektriny, pretože časť tej elektriny, a teda silová cena, je problémom celoeurópskym alebo až celosvetovým. Ale náš problém je riešiť historický dlh a tarifné zložky, ktoré máme v európskom porovnaní a to bôže už v medzinárodnom porovnaní privysoké. Pre priemysel obzvlášť. Ďakujem. Ono prípadne, panelisti, ak by ste chceli na seba navzájom reagovať, tak máte možnosť, stačí zdvihnúť ruku. Pokiaľ to nie je tento prípad tejto otázky, tak sa dostávame k ďalšej. Je adresovaná pánovi Túmovi. Čo odkážete podnikom, ktoré do zelených technológií už investovali veľa, ale lacnejšiu elektrinu vďaka tomu nemajú?
Děkuji za otázku. Já jsem se toho dotknul už během té mé přednášky. Tyto podniky se samozřejmě přejí, aby hlavně Česká republika a Německo hodně investovali do obnovitelných zdrojů, aby vymáčkli z merit orderu ty zdroje elektřiny, které pálí fosilní paliva a jsou drahé kvůli povolenkám. To se teďka děje, minimálně v České republice se to teďka v příštích letech bude dít velmi dynamicky, protože hodláme velmi intenzivně využívat modernizační fond. Plánujeme jenom do výstavby obnovitelných zdrojů energie dát nějaké třeba přibližně 2 až 3 miliardy eur jenom na podpoře. To znamená, že v celkové náklady do výstavby obnovitelných zdrojů elektřiny budou někde kolem 10 miliard eur v následující dekádě. Ja by som len doplnil, že myslím, že to bol pondelok alebo útorok. Som sa pozeral na mapu emisí a Nemecko išlo na 80% na uhlie a plyn. Proste v pondelok nefúkalo a nesvietilo. A to Nemecko pôjde naďalej na plyn a bude vysoko závislé na tom plyne. A to nahradenie prostredníctvom obnoviteľných zdrojov, ako spomínal Kilian, môže prísť niekedy v roku 2045, ale pokiaľ tá cena elektriny v horizonte 5-10 rokov bude naďalej teraz stúpať, pretože ešte nie sme v tom stave, tak potom tí výrobcovia, ktorí položili zrejme túto otázku, pretože už majú zainvestované, ich emisie sú znížené na minimum, tak nemajú šancu veľmi. Čo oni majú robiť ako nasledujúcich 5 rokov? To je tá otázka. Poďme teda k ďalšej otázke. To bola otázka na pána Rittera. Obávam sa, že on nám ju už teraz nezodpovedá. Motivuje Európska komisia štáty, aby všetky podporovali rovnako priemysel? Neviem, či chce niekto z panelistov na to odpovedať. Áno? Ja si dovolím povedať, že nie. Vytvára v zásade jednotný rámec, to znamená, tie smernice, ktoré upravujú možnosti regulácie, sú jednotné a tá báza je viac menej jednotná, ale tak, ako to bolo ukázané, to rozpätie je relatívne vysoké a ten potenciál, ktoré môžu krajiny využiť alebo nemusia, práve spôsobuje to, čo dnes riešime. To znamená, že ten efekt je v niektorých krajinách vysoký a ten efekt je v niektorých krajinách nízky. Toto je, myslím, tiež otázka na vás, pán Klimek. Prečo nevyužiť dividendy zo SEPSu, Slovenskej energetickej a prenosovej sústavy, na zníženie cien elektriny alebo zníženie prenosových poplatkov? Tie v niektorých rokoch dosahujú, myslím, až 80 miliónov eur. Rozdelím to. Poprvé, v bankovníctve sa hovorí, že peniaze nemajú mašľu, to znamená, keď zoberiem, že sme minulý rok vyplatili vyše 160 miliónov ako historický dlh, tak môžem pokojne povedať, že bolo to aj z dividend SEPSu. Druhá vec je, že SEPS, respektíve jeho cenová politika, podlieha regulácii URSO a zároveň tá smutná správa je, že tie zisky historické už skôr budú upadať, predovšetkým zohľadom na to, že Európska únia postupne alebo čoraz intenzívnejšie dereguluje všetky trhy a veľká časť výnosov SEPSu spočívala z medzinárodného alebo z cezhraničného prenosu obchodu, ktorý ale teraz už bude úplne liberalizovaný a tie marže tam zásadným spôsobom prepadnú. Takže na jednej strane viem povedať aj, že použili sme dividendy SEPSu na tento účel. Na druhej strane ten priestor do budúcnosti bude malý a po tretie všetko aj tak podlieha cenovej regulácii a aj tam pritvrdzujeme jednotlivé položky teraz tak, aby ten benefit bol nižší v SEPSe, vyšší u užívateľov. Ďakujem. Teraz tu máme ešte jednu technickú otázku. A to je ten prenos ceny povolenky do ceny elektriny. Tých 80 centov
Možno by niekto z panelistov vedel pár vetami vysvetliť, prečo k tomu dochádza. A respektíve, prečo sú medzi tými krajinami rozdiely, prečo v niektorých krajinách je to viac a v niektorých menej. Môžem to skúsiť vysvetliť. Je to spojené s cenami elektriny, takže keď ich zvýšite, tak pri plyne je to 0,1 a pri lignite je to 1,4. Na Slovensku je to 0,25 a nie je to spôsobené. Je to spôsobené hlavne prepojeniami a pravdepodobne používate veľa uhlia a spôsobuje to priemernú cenu 0,85. Ja myslím, že potom ešte počas coffee breaku si to môžeme prejsť aj možno s nejakým príkladom, ale ďakujem za vysvetlenie. Jadrové elektrárne, neviem, či nejaké emisné povolenky, či majú nejaké vlastné emisie, predpokladám, že nie. A ešte tu máme jednu otázku, ale tej sme sa už v podstate venovali, že tá silová elektrina je drahšia vo všetkých krajinách Európy rovnako a je to dôsledok toho, že prenášame do jej ceny spoločenské náklady emisií CO2. Ja by som teraz poprosil ešte z publika nejaké otázky. Tu máme prvú otázku. Ešte raz poprosím krátke predstavenie a krátky príspevok. Dobrý deň, Jozef Badida, energetický analytik. Na pána Klimeka. V podstate tie emisné povolenky, ktoré celý čas riešime a ich predaj následne príjmu štátu, a ako ste spomínali, je tam spolupráca ministerstva životného prostredia a ministerstva financí na tom, koľko tých peňazí sa potom vráti do systému. Jednoducho, firmy kupujú, Envirofond by ich mal dostať a potom by ich mal by z toho častočne financovať dekarbonizáciu priemyslu. No vieme doteraz, že na Slovensku to bolo na úrovni 30%, ako to hovoril zákon, a nikdy ste nepustili do toho systému viacej peňazí. Teraz ministerstvo životného prostredia navrhuje úroveň 50%. Otázka moja znie teda, že kde sa nachádza pozícia ministerstva financií, či chcú ešte vyššie, či dovolia aj viac financií vrátiť do systému a čo sa prípadne deje s tými ostatnými 50%, ktoré teda nepustíte do toho Erwin fondu, že kde sa nachádzajú oni. Ďakujem pekne. Ako som uviedol, však vy to viete, teda Envirofond je subkapitolou kapitoly ministerstva životného prostredia. V súčasnosti, tiež ako viete, sa finalizujú práce na štátnom rozpočte 22 až 24. Nie sú tieto rokovanie uzavreté, aby som vedel povedať jednou vetou, ako bude vyzerať finálna dohoda medzi ministerstvom životného prostredia a ministrom financií, respektíve ako bude vyzerať vládny postoj k tomu. To znamená, dnes vám neviem odpovedať lineárne na vašu otázku. Ďakujem. Prosím, ďalšie otázky. Dobrý deň, prajem. Jan Novák, Ferroenergy, dcérska spoločnosť UST Košice. Ja by som sa chcel opýtať, tu bolo viackrát spomenuté, že cena elektriky kopíruje cenu povoleniek, aj keď témou je hlavne cena povoleniek na trhu, ako sa bude vyvíjať a ako to ovplyvňuje následne niektoré médiá, hlavne teda elektrinu. Ja sa chcem opýtať, keďže všetci hovoríme o tom, že musí sa elektrifikovať priemysel, neviem adresovať túto otázku, kto na ňu budete vedieť reagovať, budem rád. To znamená, že keď budeme všetci elektrifikovať priemysel, bude dostatok zdrojov v rámci Európskej únie, keďže ten trh je otvorený, tak aby tá cena elektriky nerástla práve preto, že jej bude nedostatok. Pretože vieme dobre, že či už sme to ako US Steel, ako výrobná firma ocele, hej, čiže tam, keď prejdeme na elektropece, čo máme v nejakom pláne, bolo to publikované, ale nie sme jediní, ktorí vlastne prejdú na elektriku. Ako sa toto bude odrážať následne na tom,
aby tieto naozaj spoločnosti tu nemuseli zavierať, pretože nebudú konkurencieschopní. A myslím si, že ani ten projekt s tým cezhraničným vlastne zdaňovaním CO2 vo výrobkoch, ktoré sa dovezú do Európskej únie, tomu nezabráni. Jednoducho tá cena elektriky, keď takto bude stúpať z titulu poptávky, no, dopytu a ponuky na trhu, tak doženie nás k tomu, že vlastne síce budeme mať investované úžasné peniaze do technológií na báze elektrifikácie, ale nebudeme schopní konkurovať cenou dovážanému klasicky vyrábanému produktu. A teraz nehovorím len o oceli. Ďakujem. To je veľmi dobrá otázka. Ak bude každý elektrifikovať, či bude dosť elektriny a či bude k dispozícii za konkurencieschopné ceny. Si pozriem na to z perspektívu chemického sektora. Pracovali sme na cestovnom mape na rok 2050. Budú potrebovať 3000 terawatt hodín elektrickej energie, ak do toho prepnú. A Nemecko používa časť tohto, takže vlastne ako keby ste pripojili 5 nových Nemeciek do systému. Takže je to veľmi veľká otázka, takisto potrebujete do toho zapojiť aj vodík, lebo ten používa tiež veľa elektriny. Takže otázka je, či bude dosť elektrické energie a či bude za dobre ceny. Je to dobrá otázka, je to veľká výzva a neviem, ale je veľmi dobre sa pýtať túto otázku tvorcom politiky, či teda to bude tak. Je to napríklad aj automobilovom priemysle, lebo aj elektrické auto využívajú elektrickú energiu. Ja možno len doplním, ale v princípe zdieľam to, čo povedal kolega. Midterm, to z hľadiska Slovenska vyzerá relatívne slušne, keďže dojde k nábehu 3. a pravdepodobne v nejakom horizonte 2,5 roka 4. jadrového bloku, čím sa z aktuálnej pozície čistého dovozcu staneme čistým vývozcom, čo by konzumovalo alebo teda vykrývalo nejakú časť nadpotreby, ale na tom dlhodobom horizonte je to úplne legitímna otázka, ktorá v zásade hraničí s celou tou Fit for 55 politikou a vôbec s ambíciami Európskej únie ako takej. A potom v prenose s udržaním jej kompetitívnosti v medzinárodnom rámci. A v tomto je to principiálna, zásadná, relevantná otázka. Ja som sa chcel pana Tumu spýtať, či chce reagovať? Ano, tohle je samozřejmě velká výzva pro všechny státy, aby nastavili pravidla, která budou právě lákat investice do dostatečné kapacity obnovitelné elektřiny. V mnoha státech se tak děje. Dánsko plánuje postavit obří větrný ostrov. V našich podmínkách sice takové větrné nebo sluneční žně nemáme, ale i u nás, jak už jsem zmínil, dojde v příštích letech k dost výraznému rozmachu investic do obnovitelných kapacit. Zkuste se na to taky podívat tím způsobem, že energetický nebo elektroenergetický sektor vyžaduje velké množství investic. Každý rok to tak prostě bylo vždycky, i když jsme tady neměli žádný systém emisních povolenek. Co se stalo teď, nebo alespoň co vidíme z našeho místa, tak se stalo to, že tyhle ty investice se v podstatě zpomalily a zastavily. Poslední uhelný kotel, který byl v České republice zprovozněn, nebo aspoň uhelný kotel, který podléhá emisnímu obchodování, takže já na něj vidím, byl někdy v roce 2017 a od té doby nic. A provozovatelé teďka čekají, nebo výrobci elektřiny a provozovatelé zařízení v ETS čekají na to, až stát nastaví ta pravidla podpory výstavby nových zdrojů, tak, aby mohli s těmihle investicemi začít.
jenom naši výrobci elektřiny mají s tím opravdu hodně velké plány a teďka na konci října skončí první kolo pro podávání projektů do aukcí v rámci modernizačního fondu a první výplaty budeme moct vyplácet příští rok a bude se moct začít stavět. Předpokládám, že tohle nebude situace jenom v České republice, zejména v západní Evropě se do těchto kapacit taky hodně investuje. Není to jenom o elektřině, ten vodík sám o sobě není zdroj té elektřiny, protože ho nejdřív z té elektřiny musíte vyrobit. Evropská komise počítá v rámci vodíkové strategie, že se hodně vodíku bude dovážet ze zemí kolem Evropské unie, ze severní Afriky, možná z Ukrajiny. To jsou všechno ty střípky té mozaiky, které se musí dát dohromady. Kilian, I'm a little bit pushed by time. Ja by som poprosil poslednú otázku z publika. Kto má ešte záujem položiť otázku panelistom? Tak myslím, že sme vyčerpali priestor. Aj tak sa nám čas trošku posunul. Máme teraz 15 minút na coffee break. Ja vás poprosím 15 hodín 10, aby ste sa s dovolením vrátili do miestnosti a mohli sme pokračovať druhým panelom. A chcel by som vás poprosiť o potlesk za skvelé príspevky našich panelistov. Ďakujeme pekne.